Medzinárodný splav Dunaja sa v tomto roku konal už po 58. krát. Pole zúčastnených odštartovali v nemeckom Ingolštate 22. júna a k nám do Komárna dorazili 13. júla, aby na jeden deň sa tu utáborili. Táborisko bolo v priestoroch kajakárne a tak vodní turisti boli nútení v závere etapy ešte vypádlovať trochu aj proti prúdu na rieke Váh. Od zodpovedného vedúceho za slovenský úsek Dunaja, Štefana Baráňa, sme sa dozvedeli, že v Bratislave sme privítali 76 vodných turistov, kde najväčší počet tvorili nemeckí vodáci. Na slovenskom úseku splav doplnili domáci vodní turisti a tak počet týtky zvrástol až na 150. Okrem vodných turistov z dunajských krajín na splave boli aj anglickí, austrálsky, fínsky a francúzski vodáci. Štart medzinárodného splavu Dunaja bol až 2 týždne po kulminácii hladiny rieky, ale dlhodobo vysoký stav vody aj tak poznačil hlavne táboriská na brehoch. Blato po povodni, ale hlavne komáre teraz značne strpčovali život účastníkov splavu. O vodných turistoch je však známe, že sú pripravení na všetky podmienky a alternatívy počasia. Čo sa týka vekového zloženia účastníkov splavu, teraz na 75 dominovali vodáci nad 60 rokov. Na slovenskom úseku Dunaja dvojica Slovákov v lodi, Jaroslav Kytlica a Michal Dukát, mali obaja viac ako 80 rokov.